ale s takým špeciálnym hosťom. Zatiaľ vám nepoviem s kým, ale uvidíte za chvíľu. Ja zatiaľ budem hrať a si zatiaľ počkáte, dokým príde ten tajný host. A úplne tajný není, ale to je jedno. To už idem ťažiť. To je. Už tam dačo píše. A mal by byť sem. Kde je? Kora, ty si trulo. Ona sa pýta, kto je to Kora? Je to má sesternica. A poďme na video. Dobrý deň. Ja chcem chlebíky. Tak nič. Ale mám tu nejaké knižky. Tak ty sú na nič. Ja ti poviem, aké Boost by... No to je jedno, ja ti to poviem, keď budeme tak... Ja ti to dám do čestky. Je to knižka. Boj. Som ti dala. Kora, bude trošku ďalej, chcem ťažiť. A bude to tak, že po každom upgrade bude každá nová časť. Takže aj tam ho Každý bude neviem po akom jazyku to je, či po španielsky, ale to je nezaujíma. Ale asi každý vie, čo bude prvé. To bude drevo. Ale každý bude robiť jeden level, dobre? Nie. Môžeme sa striedať. Tak hej, tak som to myslela, že sa budeme... Mám čestku. Pri čestke je one block. Akorát dávaj si pozor, lebo tu u mňa mám veľký inventory, takže mám neostadu veci. Takže ťaž takto vedľa, aby si náhodou nespadla. Takže nie na ďalšie. Vylepším tento strop, dám línu a tekvicu do čestky. Ty zatiaľ majný. Tekvica, necháš mi tekvicu? Môžeš, ale neviem, na čo ti bude. Lípka. To je dôležité. A dávaj sa nám dole hungry? Asi hej. Máme tu hardcore. Či nie hardcore, ale hard. Dačo board hardcore. Keď spadneme, tak vám zmiznú veci. To je ako normálny. Len o trošku ťažšie. Ale keď to je one block, tak to je dosť ľahké. Ja sa dám tie vzácne veci do čestky. Bone block. To je bone block. No, bude veľmi dlho. Ale keď rozšíriť ostrov. Ja už nemám hlinu. Ani ja. Aj. Ešte mi chýba dve. Idem majniť. Môžem ťažiť? Ja teraz majním. Tento bone Idem block je to docela dobrý. Mala si také veci. Nemala som žiadna, lebo som mi dala všetky do čestky. Ja kúra spadla. Pivové pečené, kúžeme. Dáš mi prosím hlinu? Slepka spadla. Ale tu dáme túto hlinu. A ty pôjdeš do vojny. Divná vec. Časátko! Peppa Pig. To Ale je to, nepadá to je. do vojdu. Nepadaj. Drž Časátko to! Peppa. Nepadaj. Kuže! Spadlo. Aj kúže som odpálil. Láska, čo do česky, zoberiem si poľku chleba. Kuže! Papa. Hej. Kúže. Počkaj, skočím za ním. Počkaj, kúže. Máš nejaké veci? Prešiel som cez kúže. A ufol. Jupi, čestkal som bolnil a nejaké tak. A kvietky. Kvietky a Daj to také do veci. čestky. Ale sú tvoje tam čiťovské veci, dobre, dám to. Bolný. Kora, môžem aj ťažiť, lebo ty už máš drevo. Poď si, lebo už mám 20 hlíny. Môžeš zvetiť ostrov. Ja budem mať domek týmto smerom. Ja potrebujem aspoň
teraz potrebujem aspoň 3 drevené sekierky. Muchomúrka. Ale nech bude pršať, aby sme mali zase hnedu. Ono to je moc vzácne. To je 0,1% šanca, že do nej udrie blesk. Skoro vykrafti crafting. Dobre. Také vlastne. Polož ho tu vedľa čestky. Tak už nie. To je jedno. Jedu. Idem vykraftiť 2 sekierky. A ja idem A vykraftiť. jeden krúg. Ja vykraftím. Ale teraz je mine, takže dám do čestky hlivu. Idem majniť. Hej, ty bereš moje veci. Neberiem. Aha, hlínu som zobrala, ide. Tam blbosť. Mám drevo. Ja dám drevo do Nestačí čestky. mi, ešte potrebujem jedno. Povedz, kedy môžem. Hej, Bale. Ja sa budem pozrieť na kávu. Skoro ešte nedáva zmysel, že keď dáš seno do tohto a máš z toho pšenicu. To nedáva No, to je zmysel. pravda. Ako z sena môže mať pšenicu? To by si z toho mal seno. Seno. Nie, tak to je nelogické. Dal som pár chlebov do čestky. To je dosť veľa dreva, pár si zoberiem. Dala som ich tam. Renault. Meč si Mám 6 chleb, som vykraftila chlebíky. Ešte aj spíra by sa hodila. Ja som sa ľakal, že mu komórka spadla do vody. Spravím styky. Mám normálne všetky zbrane. Uiii! Poď preč! Uiii! Prepáč! Nebij ma! Ja mám blbosti v čestka. Toto ilová gula, či čo to je hroza. Rôza a des. Dám ti spíru do čestky. Aj baunil trošku. Môžem už ťažiť? Dáš mi trošku dreva? Iba dve, no... Veľa dreva tam. Abo nič, lebo som trvala styky. Ja si vykraftil lopatu. Je tam dosť sliny. Kube, úplne zbytočná lopata. Úplne. Ja som si nerecraftil. A dal Ja som ti idem tú si. spíru, či som ju dal do čestky. Hej, dal si ju do čestky. Môžeš si ju zobrať. Ja mám meč, sekeru a krumpač. Ty zatiaľ majni. Prečo ťažíš sekerou? Zbytočne si miniaš, vykrafti si 2 a jednu daj do zálohy radšej. Keby si náhodou spadla. Zostať, že spadnú. Prečo by som teraz spadla? Ale vlastne hej, stal som to. Ale neosleduj ti veci. Ja Ja ti to viem. ukážem. Mám vľaza... Mám 17 z baunilu a teraz spadnem. Čo, bone meal? Čo? Ale však to bolo iba 17, aj tak v Českej máme 18 ešte. Ale zaberiem si všetky svoje veci. Tak. Ešte ako dlho budeš majniť? Ty si pred chvíľkou Prvý dol... deň. Skoro na chvíľu ešte dačo nastavím. Takže budeš na chvíľu tiško. Aby sme videli svoj počet dní, tak? Piu. Už máme dní? Hej, akože 11. To je bugle. Jo. No to je pravda, ja mám... To je bugle. Jo. Tak to je jedna. Že tam máme toľko dní. Počkej, potrebujem drevo. Nie, nechaj mi. Dobre. Počkaj, nie. Zoberiem mi. Skoro spravde koľko zbraní. A však ja teraz potrebujem... Sprav si všetko, čo to máš. Sprav si ich do zásob. Počkej, ja potrebujem motiku. Ja mám pár do zásob. Môžem? Idem robiť záhradku. Ja idem robiť čestky. 2 čestky spravím. A dokonca to už aj... Dokonca prší, to je dobré. Dám si veci do zálohy. Potrebujem bone. A nejaké semienka. Ktorá máš semienka, tak nezískame. A to je dobré, Máme keď prší.
Ale bude niekedy water bucket. A ten si nechám na cobblestone generátor. Tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. To skrytno šťakvicowe. No tak zaczynamy melon. Tak to budeme do podrazete Ender Draka aj tak veľmi málo jedla sa nám bude míňať. Ja nič nevidím, treba nám točky. Ja vidím. Ty máš shader. Hej, isto čo pri. Tak potom musíš vidieť, keď ja vidím. Tak teraz už vidím. Môžem ísť? Púšťajte, prosím. No, dobre. Čo ty? Konečne som vyminovala celý bol. Dobre. No, o, melón! No, to sa tak raduješ. A potom budeme mať čo papať. Ale na O, melón musíš mať... kráva! Ale na melón musíš mať jeden blok miesta. Takto tak. Ty fakt melón? Na melón. A toto tamto nie je melón. Ja mám melón teraz. A čo sú ty sadenice potom? To je pumpkin. Zabudla, ako sa to volá. Ale tým kráva! kameň. Som jedla. Kameň. Nepadaj. O! Čestka! Čo je? Ťuťo! Čestku som vyťažila, kde bolo veľmi veľa hliny. Veľmi veľa. A čo tam bolo ešte? Iba hlina. A voda tam nebola? Iba 63. A Čestka! to čo robí? Tu sú samé dobré veci. Samé chleby. Môžete si zobrať ten chlieb, čo je v tejto čestke. Mne trošičku uberá život, iba trošku mi uberal. Lebo nebeží, no. Tu bude môj domek. Ja ešte dosledný. Ja budem mať trošku ďalej. Ja budem pri tvojej záhradke. Lebo tu oproti vám veľkú. Neradila by som ti byť blízko, pretože môže sa tam spavnúť creeper. Zabudol si, ako sa ťa to štvalo? Ja budem mať ďalej dom, nemám malú plošinu. Ja mám water bucket. Keď niečo ukážem. Nie. Budem musieť jednu hlinu, ale tak nie. Skoro nič si nevidela. Pozeraj. Ja som aj tak nič nevidela. Daj nič. Ja mám veľmi veľa hliny. Chceš nejaké hlinu na plošinu? Koľko máš? Chceš? Chcem. Počkaj. Daj do takej čestky. 19. Že je ostrov väčší oproti mne. 44, 45. Prava. Musíš 46, zväčšiť house. 7. Plošku. Lejtu. Mushroom krava! Teraz sa to hodí. 7. Počkaj. 50. Tam styky. Počkaj, ideš spraviť ohradu kráve. Tak fakt mini. Kuba, mám pre teba veľmi veľa hliny. Mám aj stak. Čo? Hliny. Dobre. Ja viem, ale... Počkaj, ja potrebujem tú bránku si vykraftiť. Slova tam nepôjdeš. Ako sa kraftí bránka? Strčí jeden strik. Mushroom krava. Kora, Je mám druhá. ohradku.
toto, ale zasa bolne, prečo ja mám také nešťastie? Ja nemám až také dobré veci. Šťastko. Kora, môže moja čestku. To môžeš ťažiť, choď ťažiť. Ja ti tu dám hlinu zatiaľ. Kora, máš seno. Dve. Kde si dala tú Ty. hlinu? Tak to je dosť veľa. A kde mám dať? Mám ti dať do časti, dám do časti. Poďte, kuracina. Ja ti dám všetko do časti. Počkaj, Hejbel. skoro. Potrebujeme hejbel. Mhm. 36, poďte, kravu. Poďte. Nie, muchomorka spadla, poď. Hej, ty slepo. Lepíčko. Sliepka, poď. Jej, máme kravu. Trošku rozšírim ostrov. Môžem dať? Tú kuru. Ona tu vyskočila! Čo? Tá hnuska. To si jej nemala dávať. Zlá slepica. Môžem? Také inčie drevo. Kráľ som už nezažil. Malá ovečka! Tak to je najzbytočnejšia vec v Minecrafte. Nie. Na čo si Kuba, ale keď vyrastie, máme vlnu. A že to potom môžem rozložiť. rozmnožiť. Oni to choví asi senom. Máš ten, no však som tu dala 4 bloky. Prosím, Kuba, nech nespadne. Budeme mať posteľ. Rozšírim Mám. záhradku. Mám seno. Poď, Kráľ, jak sa majniť? počkať. Poď. Ale my ju môžeme vyrásť. Vyrastla! O nie, počkajte, nezabíjajú. Nech vyrastie. Poď. Nezabíjajú, Kube. Môžeme ju rozmnožiť. No Že poďte. vyrastla. Tupi! No poď. Kube, prosím, napočíš tam. Poďte sem. No, tlustá krava. Rýchlo! Máme to. Srdiečka vadie. Ale keď sa tam zasekne, musíme zabiť. To koľko veľa bownilu máme. Však ja viem. Ja si na svoju A nie. základňu dám čestku. Dobre, neboj, budeme mať ešte viac. Počkaj. Skoro už vyrastli 2 tekvice. No. Plus Idem si jedna. vykažiť. Tak? Čo mám? Kube, ty si dal preč tu. Kde sú semienka z... To si nemala Nemalom. robiť! Skoro to tam nerob, tam nemá to byť. Ale Kube, ty si dal preč tie semienka z toho melónu. Nedám. Ja ich Kde mám, sú ale potom? tu nemá byť nič, ja ich mám. Ja som si ich zobral, lebo tu má byť hlina, ja som ti hovoril. Mám ďalšiu hlinu, dám ti do čas. Kora? Kube, malá muchomúrka, choď tam. Nie, počkaj, že som hýtla, som tam dala. A ono to nemá tie huby. Ona je hrozná. Kora, ja liep. to vyrieším. Tu takto dá a tu je voda. Poď si tam. Nie! Krava, nie! Poď slepa. Nie, prosím, Tam má prosím. džgane. Zlá. Poď. Poď, Kubo z ňou! Budeme mať vlnu. Aj tak to bude 6 kráv. Či oviec. Mám vlnu. No, aspoň, že si ju nezhodil do vojdu, lebo... Som musel zabiť. Ale... Skoro som zasadil už. Musím nabrať vodu. Ešte tu. Tam. Veď čo robí dole stĺp? Čestka.
Nie. Čo je? 2,000 years later. Ňam, pupi. Ďakujem. Nemá nič. Skôr ja si myslím, že toto bude video trvať tak... Keď to 8-minútové video mi trvalo 4 hodiny, tak to je ťažká matematika. Približne možno, to si typne, 30 hodín strihania, nie. Ale aj tak to bude dlho trvať. Možno si to nechám na viac dní. Keby som to dneska chcel robiť, tak by som nič iné nerobil, nech strihal video. Skoro poď máš taký dom. Také, že je to drevo. No nič. Berte, bez tie muchomúrky, tie huby. Ja viem, to som vedel už pred 3 rokmi. Čo? Som to vedel dávno. A melón. Chodíme melóny do vodu. Melón. Odrazu mi nesvieti. Som ho hodil do motychu. Dobre. Brezové drevo. Skoro alebo skoro vôbec? Nechápem, ale dám brezové drevo do česty. Kedy bude upgrade? Ale skoro nezabudni, že každý upgrade bude končiť video a bude nová časť. Lebo toto video, tak jeden upgrade, tak to sú také 30-40 minút. Pravda. Je upgrade. To znamená, že končí video, tak sa pozdrav a čaute! Čaute. My...